MagnaClean technológia je lídrom v oblasti magnetickej filtrácie vody. S viac ako 10-ročnými skúsenosťami sa stala číslom 1 v sektore priemyselnej filtrácie. Nezávislé testy ukázali, že pravidelným používaním filtra MagnaClean dokážeme ušetriť až 6% nákladov za plyn. Údržba priemyselného vykurovacieho systému je náročná. Pre výnimočnú výkonnosť a silnú filtráciu je nutné použiť MagnaClean magnetický filter pre veľké výkony. Na zhromaždené kaly kysličníka železitého v systéme dokážu rýchlo znižiť výkon kotla, v konečnom dôsledku kotol poškodiť, čo vedie k drahým opravám. Nečistoty vo vykurovacom systéme spôsobujú predčasné poruchy na výmeníkoch, čerpadlách a ventiloch. Aj minimálne množstvo kalu môže znečistiť výmenník kotla, čo spôsobí zlú cirkuláciu v systéme, zvýšený hluk, ochladenie radiátorov, časté vypínanie systému a nákladnú opravu. MagnaClean filter pre veľké výkony neponúka len ochranu vykurovacieho systému, ale výrazne prispieva k znižovaniu spotreby energie, nákladov na údržbu, opravy a tvorby emisí. Predstavuje nový štandard vo filtrácii priemyselných celkov, efektívne odstraňuje kaly kysličníka železitého a iné nečistoty vznikajúce v systéme. Napomáha prevencii vykurovacieho systému a systému ohrevu teplej úžitkovej vody počas celého roka. Tradičné metódy filtrácie sú pre komplexné vyčistenie nedostatočné. Napríklad riešenie ako Y-nové filtre alebo rôzne odlučovače mechanických nečistôt sú často používané, aj keď žiaden nie je taký efektívny ako MagnaClean pre veľké výkony od AD. V následnosti na modernizáciu kotolne, v ktorej nainštalovali 4 MagnaClean filtre pre veľké výkony, jeden majiteľ v Salisbury dosiahol úsporu až 45% na nákladoch za plyn. MagnaClean pre veľké výkony chráni systém pred škodlivými kalmi kysličníka železitého a inými nečistotami. V strede filtra MagnaClean sa nachádza niekoľko silných magnetov umiestnených v úzdre. MagnaClean usmerňuje prúdenie vody tak, že prechádza cez stred magnetického poľa a to čistí systém od kalov kysličníka železitého a mechanických nečistôt. Jeho kruhová konštrukcia maximalizuje zachytávanie nečistôt už pri prvom obehu. Aktívne pôsobí na ochranu vykurovacieho systému počas celého roka. Po umiestnení magnetického jadra priamo v centre prúdenia je cirkulujúca kvapalina vystavená intenzívnemu magnetickému poľu, čo maximalizuje jeho účinok. Vysokoúčinné magnetické pole zachytí všetky cirkulujúce nečistoty vo vykurovacom systéme. Vysokoučinné magnety sú umiestnené v púzdrach z nerezovej ocele, čo nám umožňuje ľahké čistenie systému aj počas prevádzky. Celý filter a jeho komponenty sú navrhnuté, schválené, vyrábané a testované vo Veľkej Británii. Vyhovujú smernici 97/23/ES o tlakových zariadeniach. To zabezpečuje, že filter MagnaClean pre veľké výkony spĺňa všetky základné bezpečnostné a normatívne predpisy ako vo Veľkej Británii, tak aj v ostatných štátoch Európskej únie. MagnaClean pre veľké výkony je k dispozícii pre 2, 3, 4 a 6 colové potrubia, aby vyhovoval pre použitie v stredných a veľmi výkonných kotolniach. Funguje od okamihu jeho inštalácie. Obnoví vykurovací systém do parametrov pôvodného vykurovacieho systému. Predĺži životnosť vykurovacieho systému. Nezvyšuje ďalšie prevádzkové náklady. Zachytí všetky nečistoty zo systému, čím redukuje spotrebu plynu a náklady na údržbu. V roku 2012 získala technológia MagnaClean od spoločnosti AD ocenenie The Queen's Award, cenu kráľovnej. V kombinácii s chemikáliou AD MC3 Cleaner a MC1 Protector filter MagnaClean pre veľké výkony je tou najlepšou ochranou celého vykurovacieho systému.